Takže čo to znamená klnka? Klnka je slovná hračka z riekanky klnka, klnka, daj nám slnka. Údajne je to vtáčik, ktorý vyletí vysoko k slnku a v podstate pre mňa klnka znamená viac ako 100-členný súbor. Prečo ste sa vlastne rozhodli sa venovať tomuto súboru, učiť deti tancovať folklór? Tak už od detstva v tom vyrastám, pretože aj moji rodičia tancovali, potom som v tom pokračovala a v tomto súbore začala trénovať moja dcéra počas mojej materskej. Potom to nemal kto tu robiť, tak som pomáhala a vlastne mi to tak nejak prísklo. Všimla som si, že niekedy máte na tréningu aj 50 detí. Ako ich zvládate? Ako zvládate udržať tú disciplínu? Musíte byť niekedy aj prísna? Tak určite áno, niekedy by som potrebovala tento váš mikrofón a niektorý ovládač, s ktorým by som ovládala deti. Strácate niekedy trpezlivosť? Kedy ako? No, samozrejme podľa situácie, čo mi najviac vadí, keď ničia kroje a keď s valaškami hrajú hokej a keď v čižmach hrajú futbal a tak ďalej a ničia to. A keď náhodou niekedy zvržu vystúpenie. Čo je pre vás takým najväčším zadosťučinením? Určite je nádherné vidieť, že tie deti sa naozaj učia, že tancujú, že majú tie vystúpenia, ale čo je takým najväčším zadosťučinením? Tak myslím si, že to, že je tu stále toľko detí, viac ako 100, každý rok prichádza viac ako 100 detí. A vlastne tí, čo odchádzajú, radi k nám chodia sa vždy pozrieť, ako sa nám darí a tak ďalej. Takže, a ten veľký záujem, že tie decká sú tu šťastné a vlastne tu vyrastajú, prežívajú tu detstvo, rôzne chvíle a vlastne sa v dospelosti k nám aj vracajú. Čo si myslíte, že im ten tanec dá do života? Tak je to veľký kolektív, v ktorom vlastne prežijete, niektoré decká tu prežijú 14 až 15 rokov, takže vlastne všetko, aj pubertu. Vidia svet, vidia proste kultúru iných národov, poznávajú proste aj iné súbory, takže sa vlastne tu tak vyformujú, takže myslím si, že do života ako tak im to dá strašne veľa. Koľko detí si myslíte, že súbor za tých 30 rokov vychoval? No, ťažko povedať, ale také stovky určite. Dobre, ďakujem. Miava. Čiže to je tanec, ktorý najradšej tancuješ. Prečo? Neviem. Ešte jarmok. A tancuješ tam s chlapcom v páre alebo sama? V jarmoku tancujem sama a v miave s chlapcom. A čo je lepšie? Čo je krajšie? Čo sa ti viac páči? Obidve sa mi najviac páčia. A prečo chodíš rada do klnky? Neviem. Nevieš? Kvôli kamarátom alebo kvôli tancu? Kvôli tancu. Prečo chodíte do klnky? Lebo sa nám tam páči. Čo sa vám páči, dievčatá? Áno. Viac ako dievčatá. A ktorý tanec máš najradšej? Šarišpolku. Šariš, prečo? Lebo je pekný, zaujímavý a pekné kroje sú do ňoho. A radšej tancuješ sám alebo s dievčatami? S dievčatami. Dobre. A ty čo? Ty máš ktorý najobľúbenejší tanec? Šarišpolku. A hnevá vás niekedy trenérka? Niekedy. Prečo? Lebo niekedy nerobíme dobré tance. Dobre. Koľko už tancuješ? Teraz tancujem 4. rok. Čo sa ti na tanci páči? Nehral by si radšej futbal? Hral. Rada tancuješ? Hej. A prečo chodíš rada do klnky? Preto, lebo aj mama chodila a ona nás chcela tiež prihlasť, tak chodím. To znamená, chceš vedieť tancovať ako tvoja mama? Áno. Koľko už tancuješ? Tak 2 a skoro 3 roky. Máš rada vystúpenia na verejnosti, keď sa na vás ľudia pozerajú? Áno. Ktorý je tvoj najobľúbenejší tanec? Jarmok. Prečo jarmok? Všetci máte radi jarmok. Prečo práve jarmok? Preto, lebo my tam robíme s čižmami niektoré, 2 baby a to som práve aj ja. Prečo ste sa rozhodli priviesť v časoch, keď je naozaj populárny futbal, cudzie jazyky, prípadne moderné tance svoju dceru práve na folklór? Folklór, a ona sa rozhodla sama. Teraz pri televízii tancovala, keď boli takéto ľudovky a hovorím, že vyskúšame a vyšlo to. Vy si s ňou niekedy zatancujete?
Nie, toto je veľmi zložité na mňa, teraz určite nie. Ona je typ, ktorý to vedie a sama si vymýšľa, doplňa si kroky, takže to nechávam čiste na ňu. To je... Čiže naučí vás občas niečo doma v obývačke? Ona sa rada ukazuje, ale učí to nie. Aký je to pocit vidieť ju potom na javisku? Tak to je vždy prekvapenie. Každé jedno vystúpenie je veľké prekvapko. Také rodičia sú... Jeho dáte potom na folklór? Ja to nechám na deťoch, nech sa oni rozhodnú, ale asi áno. Uvidíme časom. Koľko rokov už chodíš do Klnky? Ja už 7 rokov. A čo sa ti tu páči? Všetko, sme dobrý kolektív a akože páči sa mi aj hudba, aj tance. Dobré. Ktorý tanec je tvoj najobľúbenejší? Cigánsky. Prečo? Tak lebo sa tam môžeme vyblázniť a robíme tam v podstate niektoré veci aj také, čo robíme v skutočnosti. Hnevá vás niekedy trenérka? No tak niekedy nám dá drepy, keď nepočúvame, ale tak môžeme sa to čiastočne sami. Ako často chodíte na vystúpenie? No, premenia sa raz za týždeň. No tak nejak. Chodíš sem aj kvôli pekným dievčatám? No, Radšej tancuješ sám s chlapcami alebo s dievčatami? tak mám obľúbené tance aj, že aj sám, aj s dievčatami niektoré. Kde všade si už bol? No, na Cypre, v Číne a veľa ďalej, tak chodíme často do Čiech. Keď tam vidíte tancovať tie deti, môžeš povedať, že vy ste najlepší? Nie vždy, ale nie sme ani tí najhorší určite. Koľko už ty tancuješ? Asi takých 7 rokov tiež. Čo sa ti na tanci páči? Chalani dnes chodia na futbal, na hokej, možno sa učia jazyky. Prečo ty práve folklór? No, ja som chodil ako asi 2 roky na hokej a neviem, tuto je tiež taký dobrý kolektív a tak ďalej. Také, no, dobré je to tu. Aký je tvoj najväčší zážitok s Klnkou? Tak tu je veľa dobrých zážitkov a najlepší, tak to ich je strašne veľa. To je, no, sú tu ako vlastne dobré zájazdy, sú tam rôzne ľudia, síce cudzí, ale dá sa s nimi rozprávať po anglicky, ale je to dobré. No. Kde sa ti najviac páčilo zatiaľ? Naposledy v Číne. A ktorý je tvoj najobľúbenejší tanec? Čardáš. A aké to bolo v Mexiku? No, dobre, bolo tam dosť teplo. Tak. Ty čo najradšej tancuješ? Cigánsky a marhansku. Prečo? Tak sú to dosť také ťažké tance a mňa bavia také chalanské. Keby si to porovnal, ako bolo v Mexiku, ako tancovali mexické deti a vy? No tak my, keď sme tam boli, tak tam netancovali, tu sme iba my robili. No, že netancovali tam iné súbory. Tak najlepšie sú tu tí ľudia a celkovo aj ten tanec. Ten tanec určite si ho za tých 11 rokov obľúbila, ale nerozmýšľala si nad tým, že by si začala tancovať hip-hop možno? Alebo nejaké latino? A hip-hop určite nie, to nie je moja parketa, ale skôr tie scenické tance. Čo sa ti páči na tomto súbore? Ľudia a to, že mám pohyb. Asi všetko. Navštevujete rôzne festivály aj v zahraničí, kde všade si už bola? Ale tak ja som bola v Mexiku a v Číne, teraz sme prišli a rôzne také štáty okolo Slovenska. Aký je to pocit ukazovať teda v cudzej krajine ten náš folklór, tie naše tradície? Úžasný pocit, lebo vlastne tam vám tlieskajú neznámi ľudia, nie len rodičia tunak z okolo. Takže je to super. Máš niekedy trému pred tým vystúpením? Ani nie, to už opadlo po tom roku, takže v pohode. Plánuješ sa venovať tomu aj v budúcnosti, možno keď budeš dospelá? Áno, určite tancu, hej. Dobre, díky. Tebe páči na folklóre? No tak tiež tí ľudia na folklóre? No, takže ešte to. Čo sa ti páči na folklóre? No je to niečo slovenské a sa mi páči, že udržiavame aspoň to naše. Čo sa ti páči konkrétne na Klnke, na tomto súbore? Na Klnke je najviac tí ľudia, čo sme tu dobrá partia, sa poznáme už od malička. Páči sa mi, že mám pohyb vlastne a že nesedím stále iba doma. Radšej tancuješ sama alebo s chlapcom? Tak s chlapcom je to také
lepšie, také istejšie. Podržíte. Prosím? Podržíte. Áno. Koľko už tancuješ? Ja tancujem 10 rokov. Prečo? Chodila som najprv na gymnastiku, ale tam ma prestala baviť a moja mamina tiež tancuje, tak ma priviedla k tancu. O čo je tanec lepší ako gymnastika? Neviem. Tak mám tu viac kamarátov a sú to vlastne také párové tance, čo v gymnastike, keď tancujem sama, tu mám aj nejaký kontakt s ľuďmi, alebo... Aký je tvoj najväčší zážitok s klnkou? Tak asi posledný zájazd z Číny. Čo ste tam zažili? Boli sme vlastne na takom veľkom festivale, kde bolo veľmi veľa zahraničných súborov, napríklad z Thajska alebo z Kóreje. Tam sme mali veľa kamarátov. Aký je to pocit ukazovať teda tie slovenské tradície v zahraničí? Tak je to určite dobrý pocit, keď odovzdávame našu kultúru v zahraničí. Budeš tancovať aj naďalej? Myslíš, že v dospelosti? Určite áno. A tvoje deti? Áno. Čo ťa na folklóre baví? Na folklóre ma baví najviac, že proste robíme tie staré slovenské tradície, čo tu boli kedysi pred 200 rokmi, čo tancovali možno naše staré mamy, prababky a proste všetci starší ľudia. Tie kroje sú úplne nádherné. Tie, čo boli z rôznych kútov Slovenska, na každom mieste sú iné zase. Napríklad na východe sú najviac také najfarebnejšie všetkými pestrými farbami. A ešte ma na tom veľmi zaujíma, že aj tie skanzeny, tie všelijaké dediny túto, čo sú porobené na Liptove, na Orave, tak vždy tam majú svoju tradíciu, jak to vyzeralo, tie pôvodné chalupy, tieto všetky kostoly staré drevené. Tak. Vy chodívate tancovať aj do zahraničia, tam ste mohli vidieť aj iné tradície, iné kultúry. Čo si myslíš, že je tá slovenská najkrajšia? No, ťažko povedať, lebo každá kultúra má v sebe isté čaro. Aj napríklad tá mexická, španielská, anglická, nie je to už hociaká na svete. Každý má tie svoje tradície, tie svoje staré zvyky, svoje čaro. V dnešnej dobe je však moderný, alebo ako sa hovorí, cool, skôr hip-hop. Nikdy ťa nelákalo tancovať skôr niečo také? Ja neviem, potom, čo som začala tu v Klnke, keď som bola ešte malá, tak to ma lákalo stále len ten folklór, že možno, že by som bola schopná zatancovať aj niečo iné, ale zatiaľ ako ten folklór je pre mňa najlepší. Čiže diskotéky ťa nelákajú? No ako keď sme dobrá partia s kamarátmi, tak áno, ale že by ma ako extra priťahovali, tak nie. Aký je tvoj najväčší zážitok s klnkou? Mexiko. Prečo? Lebo to som mala iba 10 rokov a vlastne už sme boli ako veľmi dobrá skupina, dobrý kolektív a išli sme takto spolu na zájazd ďaleko do Ameriky, do Mexika. Proste to bolo také okuzľujúce, ako chápete, malé deti, ešte to nič nepozná a už to letí do sveta. Prezrať mi, čo tu vlastne robíš? Nemal si byť o takomto čase už niekde na diskotéke? Nie, samozrejme, necvičíme tu folklórne tance v našom súbore, Klnka. A tak akože utužujeme kolektív a snažíme sa ako precvičiť si svoje tance na naše vystúpenia. Prečo sa ti páči folklór? Nie zrovna, že by som akože ako niečo úplne do toho, ale rodičia ma akože k tomu motivovali a vlastne teraz, keď už môžem tancovať akože s týmito ľuďmi, čo tu sú, tak ako je to aj radosť akože ísť niekam prezentovať práve akože náš folklór. Aj našu kultúru asi. Samozrejme. Priznaj sa, že chodíš do Klnky kvôli babám. Tak z určitej časti áno. Určite. Kvôli ktorým? Tak to sa nedá povedať takto jednotlivo. Čo sa ti na tanci, folklórnom tanci páči? Tak mňa to baví, lebo neviem, je to také, možno pre niektorých sa to zdá čudné, ale mňa to baví. Prečo čudné? Neviem, tak táto generácia v mojom veku to bere tak, že chalana tancovať, to moc dokopy nejde. Čiže cítiš to, že možno, že by bol viac cool taký hip-hop? Tak cítim to, ale nie som na hip-hop, to ma vôbec nezaujíma, neláka. A koľko už tancuješ? 9 rokov. 9 rokov. A čo bol taký najkrajší zážitok s klnkou? Tak asi zájazdy, na ktoré chodíme do zahraničia niekam. Keď môžeš porovnať ten slovenský folklór a tie slovenské tradície s tými zahraničnými? Tak každý má niečo do seba, každé je v niečom pekné. Neviem to porovnať.
Moja